langsam. Oh, habe ich. Okay, habe ich. Ja, je to Mann. tam. Alter, guck mal da. Alter, guck mal da, Schwanz ist raus. Oh je. Allah. Nádherná ryba, krásna, ma veľmi potešila, krásny boj, 15 minútový, čiže veľmi sa teším, super. Pozrite sa na ňo. Keď sa vám páči kanál môj a chcete vidieť ďalšie sumce, ktoré sa mi podarí chytiť vo Francúzsku alebo v Taliansku, odoberaj, budem len rád, robím to pre vás, ako stále vám hovorím. Odoberaj Urban Silurus Glanis, ďakujem vám veľmi pekne za zhľadnutie, majte sa pekne, nech sa vám udice obývajú, to jedno, kde pojete na sumce. Ahoj, čau čau.